Zdravím ťa, vítam ťa pri tomto tutoriáli. Moje meno je Srmo a toto bude tutoriál na vlastne originálnu verziu Bandicamu. Až ju teda chceš zadará. Teda aspoň, ja by som chcel zadará Bandicam. Neviem jak ty. Toto sa týka tých, čo to zrovna zháňajú. Myslím, že som trošku mám neupratanú pracovnú plochu, ale tak čo už. Takže naťukáme si, čo sa týka ako prvý krok toho, akože, ako stiahnuť Bandicam full verziu. Takže www.bandicam.com. Sme tu vlastne, tak vlastne stránku otvoríme. Máme tu túto hlavnú časť. Klikneme na download. A teraz, že tu sú, že licenciu, že si kúpíš, alebo Origoš Bandicam. My ideme na trošku inú verziu Bandicamu, až teda chceš Origoš verziu Bandicamu, takže www.google.sk a teraz Bandicam all versions, ako všetky verzie, a tu si vlastne popozeraš verzie. Daj si verziu Bandicamu 1.8. Jakú mám ja verziu Bandicamu? Ja mám verziu Bandicamu ako hlavný. Moja verzia je 1.8.3.272. 1.8.3 tu je. Vidíš? Tuto. No. Takže ideme jak? Prvá, druhá, tretia. Toto. Na toto klikneš. A vlastne sa ti začne sťahovať Bandicam. Keďže ja už mám Bandicam nainštalovaný a práve teraz točím na ňom, tak nebudem točiť zase, ale iba ti ukážem ako na to. No, takže mám stiahnutý Bandicam, ale my ho potrebujeme nejako kreknúť alebo volať čo na tom vymysleť. Takže ideme na, daj si, že takto, maker.rar, dáš vyhľadať, mal by tu byť. No tu je. Tento. Klikneš na to. 28,39, jo? Aktivátor. Nie, to není on. Kde? 28,4? Že by to on bol? No každopádne to je jedno. Tento link ti pošlem ja a objaví sa ti táto stránka. Tu máš tej Keymaker, kľúčový vlastne volačo. Tu máš heslo nájdete na YouTubeku, sorry za ten, ako, že som tam napísal YouTube, ale jednoducho už to mi zakázalo dať, že YouTube, chápeš? Takže sorry, tým čo tak vadí tá výslovnosť. Mne osobne vadí výslovnosť toho YouTube, ale tak nemohol som si nič spraviť, takže tu si mám len fotky nájsť na tomto kanáli, no a toto je vlastne to video, čo práve točíme, takže dole v popisku nájdeš vlastne heslo na tento Keymaker, ale sam, no každopádne ti môžem povedať toho heslo je Srmo, chápeš? Všetko malé, SRMO. Dáš si, že stiahnuť, dáš a stiahne sa ti to, ty to máš, ja osobne robím, že otvoriť priečinku, teraz si dáš extract files, čiže otvoríš to ako tak, hotovo, no to je Keymaker a tu máš, my si ho šupneme na pracovnú plochu, ale keďže ja už toho tu mám, tak môžem ho keď tak vrátiť. No, takže tu je Keymaker, čo si vlastne získal po stiahnutí môjho programu, no môjho, jednoducho som ho tam dal.
teraz tento KeyMaker, ty ho jednoducho otvoríš a keď ho spustíš, tak on není možné, aby si ako... Počkaj. Dám tam, dajme tomu... aba.baba @gmail.com. To je nejaký e-mail, neviem jaký. Tak, cukneš toto a ono ti to povie Bandicam Registered Secure... dobre, dočítaj to. Tak, a neviem, či to bude fungovať, ale ja osobne ti odporúčam dať, že spustiť ako správca a toto tlačítko je také lepšie. Takže si dáš baba.aba @gmail.com. No, Bandicam Registered dočítaj to. Takže, bodka, hotovo. Teraz toto si musíš nehať za paté. A teraz vlastne spustíš klasický Bandicam. Vlastne otvoríš ho ako klasiku. Keď budeš mať túto voľade otvorený, tak iba toto zmačkneš a automaticky ti vlastne, keď si dáš program takto, takto ťukneš toto tlačítko, ja to ťukať nebudem, môžem? No, dajme tomu. Tak vlastne automaticky ti dá tú registráciu, to ja tam mám tak akože e-mail, taký starší jeden, neaktuálny, ale to je jedno. A to je asi tak všetko. Máš automaticky registrovanú verziu. Jediná nevýhoda tohoto Bandicamu je, že toto všetko okrem sťahovania iba spustíš a musíš vlastne toto tiež spustiť hneď po zapnutí Bandicamu a napísať tam nejakú tú hociakú e-mailovú adresu. To je jediná nevýhoda. Inak nebudeš mať registrovanú verziu, takže asi tak. A to je asi tak všetko. Tak, ďakujem za zhľadnutie. Dúfam, že tento tutoriál ti nebol k ničomu, ale pomohol ti a to je asi tak všetko. Tak, nezabudni na odber, prosím ťa. Nerobím to tu len tak, čau.